sviečky. Zapálime si sviečky. Ideme zistiť, ktorá skôr sa zahasí bez prítomnosti vzduchu. To znamená, zabraníme prístupu kyslíka, nehajú trošku rozhoreť. V učebnici máme tento pokus s tým, že prvá sa zahasí spodná. Vyskúšaj. Zabrám prístup. Takže prvá by mala zahasiť spodná. A je zaujímavé, že zahasila najprv tá vyššia. Tá spodná nám, tá nižšia ešte horí. Už dohorela aj tá. Aké vysvetlenie? Že oxid uhličitý vlastne sa vytvoril na vrchu. Prečo sa sústredil na vrchu? Lebo je zohriatý, tak stúpol hore, hoci má väčšiu hustotu ako vzduch. A pomaličky začal klesať, takú vyššiu sviečku zahasil skôr. A jak pomaličky klesá, tak je tiež. Výborné.